Ďakujem za vynikajúce príspevky a otváram diskusiu. Nech sa páči. Dobrý deň, ja myslím, že sa nemusím predstavovať predsa len. Moje meno je Pavol Hanžík, bol som posledných 5 rokov na Ukrajine ako mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Slovenskej republiky. Ja tu nebudem protiargumentovať, chcel by som len dokresliť situáciu, ktorú dnes na Ukrajine pozorujeme. A chcel by som vám aj priblížiť moje videnie tých udalostí, ku ktorým došlo koncom minulého roku. Nie, že by hlavnou príčinou, ale takým štartovacím momentom toho, čo sa stalo, bolo nepodpísanie asociačnej dohody, teda rozhodnutie prezidenta Janukoviča túto asociačnú dohodu nepodpísať. To viedlo k tomu, že hneď nasledujúcu nedeľu do ulic vyšlo 800 000 až 1 000 000 ľudí, absolútne spontánne a neorganizovane. Mnohí to spochybňovali, hovorili, čo je to 1 000 000 ľudí alebo 800 000 oproti 46 miliónom, no ale prieskumy verejnej mienky robíme na vzorke 1200 ľudí, takže čo si to znamená? Samozrejme, že predpokladám, že to boli predovšetkým ľudia zo západnej časti Ukrajiny, teda od Kieva na západ, smerom k našim hraniciam, ktorí videli v asociačnej asociačnej dohode akúsi šancu na zmenu toho, ako sa na Ukrajine vládne. Tú prvú nedeľu, ja som to celé sledoval a prakticky až do môjho odchodu z Ukrajiny v decembri, v polovici decembra minulého roku som bol každý deň na Majdane, pretože ma to zaujímalo a chcel som sa v tom vyznať. Tak sme videli množstvo zástav Európskej únie a množstvo ukrajinských zástav. Budúcu nedeľu tam boli zase 100 000 ľudí, už ich nebolo 1 000 000, ale aj 500 000, neskôr 300 000, znovu 500 000. Je dosť ľudí, už prevládali ukrajinské zástavy a pochopili sme to ako skutočne záujem o zmenu spôsobu vládnutia. Je pravdou, a to si treba otvorene povedať, aj keď to poviem zjednodušene, na Ukrajine sa v posledných 22 rokoch, teda od nezávislosti, vládlo v prospech tých politikov, ktorí sa dostali k moci. A tí vládli nie v prospech krajiny prioritne, ale vo svoj prospech. A svoju účasť v politike chápali ako prostriedok na obohatenie. Čiže bolo to nehorázne okrádanie štátu a vlastných občanov. Janukovič dostal sa k moci legitímne, tak sme to všetci vnímali. Je však otázka, či jeho ďalšie kroky, ktoré nasledovali v roku 2010, boli v celku legitímne. Pretože predtým sa nikde nehovorilo, že sa zmení ústava, že z parlamentno-prezidentského systému sa prejde na prezidentsko-parlamentný. Toto všetko možno chápať aj ako uzurpovanie moci. Samozrejme, že hovorím v tých politických, nie právnych, v tej právnej rovine, ale v politickej rovine. A znovu pokračovalo to, čo sme tam sledovali dlhé roky. Samozrejme, že to rozdelenie na východnú a západnú Ukrajinu je poznať, je cítiť. Je to mimoriadne zložitá krajina. Je to obrovská krajina. Je 10-krát väčšia ako Slovensko, hoci teda ja som zvykol hovoriť, že Slovensko nie je až taká malá krajina, pretože sme len 10-krát menší ako najväčšia európska krajina. Takže mohol by som spomenúť aj ďalšie ukazovatele. Proste krajina s takýmto potenciálom má len 2,5 krát také veľké HDP, ako má Slovensko. Slovenská republika dnešná spolu s Českou republikou má rovnaké HDP, hrubý domáci produkt, ako Ukrajina. Pritom Ukrajina má potenciál na také HDP, ako má Taliansko, ako má Francúzsko, alebo aspoň na 10 krát také veľké, ako máme my. Čiže toto ukazuje celkový problém Ukrajiny, to nehorázne vládnutie v prospech úzkých skupín ľudí, ktorí boli pri moci, a to sa týka aj Tymošenkovej, to sa týka aj Juščenka, to sa týka všetkých tých revolucionárov oranžových, to sa týka aj Kučmu a jeho okolia, tak to sa stalo pre bežných ľudí neúnosné. Majdan, nazvime to tak,
Majdan je námestie, je to turecké slovo pôvodne a Majdan sa prekladá z ukrajinčiny ako námestie. Majdan nezáležnosti, námestie nezávislosti. Vlastne všetko prebiehalo na dvoch námestiach a na časti Chrešťatiku, čo je hlavný bulvár Kyjeva, a na jednej ďalšej ulici. Bolo to spontánne, bolo to organizované ľuďmi, občianskými združeniami, bolo to organizované študentami. Samozrejme, že z toho dominovali politici, takí ako Kličko, Jaceňuk a Tiahnibok, pretože tých všetci najviac poznáme, aj Ukrajinci ich poznajú, ale oni neboli tými, ktorí by rozhodovali o tom, čo sa s Majdanom stane. Janukovič si podľa všetkého myslel, že však je zima, vymrznú, odídu, len keď necháte 2 mesiace ľudí na ulici, tak sa začnú aj báť. Čo keď odídeme? Čo sa s nami stane? Prídu represie, ktoré teda odôvodnenie sme mohli očakávať. Čiže sa zabarikádovali a neskôr sa zradikalizovali, pretože cítili potrebu sa chrániť. Ale reči o fašistoch a nejakých dramatických radikáloch, určite tam boli skupiny aj také, určite je tam určité riziko ďalšieho radikalizmu, alebo tam existovalo, to myslím, že je nenáležité. Proste, kým som tam bol ja, tak to bol v podstate na tom Majdane happening. 24 hodín vystúpenia, prejavy, koncerty, nejaké barikádičky a tak ďalej. Zdramatizovalo sa to potom 30. novembri, kedy došlo k tomu zbytočnému zásahu polície proti teda štátnej moci, proti demonštrantom. Znovu sa to všetko oživilo. To ostatné už vieme. Ja som len chcel povedať to, aby bolo jasné, že to, čo tu povedal pán docent, Amerika môže mať svoje záujmy, Európa má svoje záujmy, Slovensko má svoje záujmy, Poľsko svoje záujmy, Rusko svoje záujmy. Ale toto nevzniklo organizovaním niekde zvonku, to vzniklo absolútne spontánne, pretože zorganizovať môžete 300 ľudí, ako to dnes vidíme v Luhansku alebo v Donecku, ale ťažko zorganizujete 800 000 ľudí. Pokiaľ ide o to, čo sa stalo na Ukrajine, tak môžeme povedať aj to, že Ukrajinci si za to môžu sami. Pretože ten posledný vývoj tých 20 rokoch mohol viesť len k takejto situácii. Samozrejme, že sa narobilo aj mnoho chýb s jazykovým zákonom. Samozrejme, že tá krajina je iná na východe a iná na západe, ale z môjho pohľadu za tých 5 rokov je to kompaktná krajina. Dnes sa to do určitej miery zdramatizovalo. Ja tiež osobne si myslím, že federalizácia Ukrajiny je cesta k jej rozdeleniu a osobne si myslím, že ten postoj súčasnej ukrajinskej vlády, aj keď ju musíme považovať za dočasnú, ktorá odmieta federalizáciu, je správny. Samozrejme, že je potrebné dať viac právomocí regiónom, teda oblastiam. Ukrajina má 27 oblastí, to je niečo také ako naše samosprávne kraje, ale to sa dá urobiť aj bez federalizácie. Samozrejme, že vládna moc nemôže byť taká, ako je dnes dlhodobo. Vládna moc musí byť inkluzívna, čiže treba do vládnutia vtiahnuť nie len tých, ktorí boli na Majdane, alebo tých, ktorí proste majú blízko k Európskej únii a tí, ktorí reprezentujú západnú Ukrajinu, ale aj tých, ktorí žijú vo východnej Ukrajine, ktorí sú etnickými Rusmi, aj keď sú občanmi Ukrajiny. Ja si myslím osobne, že keby bolo referendum v Donetskej, Luhanskej alebo v Dnepropetrovskej oblasti, tak väčšina ľudí oddelenie týchto oblastí od Ukrajiny nepodporí. Posledné, čo chcem povedať, lebo toto prednášaných máme jasne definovaných, tak nechcem dlho hovoriť, je Krym. Ťažko zazlievať tým ľuďom, ktorí žijú na Kryme, že hlasovali tak, ako hlasovali. Ale z hľadiska medzinárodného práva ide jednoznačne o porušenie medzinárodného práva, ktoré nie je akceptovateľné, ktoré nie je akceptovanie takéhoto porušenia medzinárodného práva nie je ani v záujme Slovenskej republiky. My máme tiež svoje dôvody, prečo sme neuznali Kosovo a prečo neuznávame obsadenie Osecka alebo Abchádzka. To je ďalšia téma, ktorej sa vy, možno ste sa venovali, možno sa budete venovať, ale
proste nie je to akceptovateľné takýmto spôsobom, aj keď sa znovu vraciam k tomuto bežného Krymčana, za to nemožno ani viniť, ani obviňovať. Čiže toľko to. Pár poznámok. Ďakujem. Nech sa páči. Ja by som chcel požiadať toho kolegu, ktorý bude informovať o dnešnej schôdzke na americkej ambasáde, aby informoval, že mám úplne opačné názory, ako má pán ex-veľvyslanec Hamšík. Myslím si, že dá sa hovoriť o ukrajinskej kríze, ale upriamil by som pozornosť na to, čo ukrajinská kríza zmenila. A myslím, že to je predovšetkým útok na európsku integráciu. Neviem si predstaviť lepšiu inscenáciu, ako diskreditovať orgány Európskej únie, ako to, čo sa udialo. Nakoniec Európska únia mala úplne inú predstavu o riešení začleňovania Ukrajiny do európskeho kontextu. A musím povedať, že viem si predstaviť, ako by integrácia Ukrajiny zmenila rovnováhu v Európskej únii. Keď si zoberieme, ako by sa posilila pozícia Poľska, čo by to znamenalo pre posilenie, dajme tomu, i amerického vplyvu. A tu sa trošku pozastavím. Nepadlo tu slovo o tom, ako konzultantka State Departmentu diskreditovala politiku Európskej únie na Ukrajine a vlastne donútila Európsku úniu k angažovaniu, ktoré ďaleko prekračuje jej zamýšľané konanie. Chcel by som ešte zdôrazniť aj ten aspekt a spýtať sa vás na názor, že okamžite sa vyrojili tendencie po dezintegrácii európskych štátov a ak by som hľadal to staré rímske právo qui prodest, komu na prospech bude dezintegrácia Španielska, Talianska, Veľkej Británie, nepokoj, dajme tomu, pokračovanie nepokojov na Balkáne. Čiže ako by mala vyzerať európska integrácia? Čo to znamená tento precedens pre ďalší vývoj? Kladiem teda otázku, pretože viem, že napríklad vy, pán docent, sa budete zúčastňovať volieb do Európskeho parlamentu. Ako si predstavujete európsku politiku, konštruktívnu a odlíšenie toho, čo vlastne európsku integráciu diskredituje a napravenie imídžu, foriem, povesti, reputácie a kvality práce inštitúcií Európskej únie. Ešte pre plénum pripomeniem, že dnes ruská delegácia odišla z parlamentného zhromaždenia vzhľadom k spôsobu, akým sa prejednáva spôsob riešenia ukrajinskej krízy. Čiže je tu jasná tendencia eskalovať to napätie a znova s otázkou qui prodest. Posíli sa americký vplyv v Európe, posíli sa postavenie Poľska, Ukrajina bude ďalej upadať politicky, hospodársky, sociálne. Čiže moja otázka znie, dá sa s tým niečo urobiť? Dobre, takže odpoviem, či ešte nejakú ďalšie, ešte by mohli byť dve otázky. Ja by som rád také tiež 3 otázky. My, ktorí sme to sledovali intenzívnejšie, sme vedeli, že aj oranžová revolúcia nie je boj demokracia kontra nejaký zlý ruský Tito, ale bola to skupina jedných oligarchov proti druhým oligarchom. Oligarchické štruktúry už dobrých 20 rokov, už od Kravčuka cez Kučmu jednoducho si rozparcelovalo politiku. Je to podobný model, ako bol v tom najlepšom rozvrate za Jelcina, kedy oligarchovia vlastne riadili politiku. A preto ja som teda nikdy neveril v oranžových, že to sú nejakí demokrati. Aj sa to ukázalo, aj Timošenková. Nikto napríklad, málo kto vie, že to je plynová princezna, ktorú v 95. roku mala obrovské kauzy, ktorá bola trestne stíhaná. Že je to osoba, ktorá dodnes je vyšetrovanie, že mala prsty v zavraždení opozičného poslanca. Je úplný nonsens, že
Európska únia ju niekedy dávala za vzor nejakej demokracie. Je to absurdné a vedia to ľudia, ktorí sa tomu venujú, ale bežní ľudia to netušia, že to je človek, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou má namočené ruky v krvi, doslova ako hrdelné zločine. A teraz ja som veľmi skeptický voči konšpiratívnych teóriám, ale keď vidíme, ako vznikajú revolúcie, ja sa stotožňujem s tým, že ľudia boli tak zúfalí a znechutení z tohto oligarchického modelu politiky, že hlúpo a naivne si mysleli, že Európska únia znamená nejakú nádej a že možno aj spontánne prišli. A všetko by bolo v pohode a v tých mrazoch by sa asi po nejakom mesiaci rozišli, ale ako to bolo spomínané, toho 30. novembra prišiel úplne iracionálny, nepochopiteľný a pravdepodobne s najväčšou pravdosťou mimo Janukoviča organizovaný útok, ktorý zradikalizoval tých ľudí. Skrátka, to bola nahrávka na smeč, ktorá spôsobila, že využijú a zneužijú túto situáciu na to, aby sa to zradikalizovalo a ťahalo iným spôsobom. Potom vznikol pravý sektor, extrémisti skutočne, a tam už ja kľudne poviem, že sú to neonacisti. Keď si pozrieme, čo robí Muzičko, Jaroš a tak, to sú ľudia, ktorí s demokraciou nemajú nič spoločné. A začalo to, čo teda začalo. Moja základná otázka je takáto. Uvedomujú si ukrajinskí voliči, čo ich čaká po 25. máji? Čo znamená riešenie si domácich úloh, liberalizáciu všetkých cien, energonosičov a podobne, liberalizácia základných potravín a podobne? Čo bude znamenať táto šoková terapia, ktorú už Lagardénová povedala, keď tam bola šéfka MMF, že vy ste tu žili umelo dotovanými cenami. Nakoniec ten Janukovič v tom Vilniuse nemohol prijať to pretože keď si zobral šancu, ako udržať ešte nejaký čas a prežiť ďalšie voľby, tak ako prijať model asociačnej podmienky dohody znamenalo koniec. To by sa muselo jednoducho rozsypať. Čiže uvedomujú si ľudia, a ako vy vidíte šancu, aká bude politická štruktúra po tom 25. máji, kedy sú tam voľby, ako dlho vydrží, keď začne robiť tie veľmi nepopulárne opatrenia, do roka bude znova nejaká ďalšia vzbúra. Čo to bude znamenať, keď na ukrajinské platy dajú svetové ceny, keď ruské energonosiče idú teraz nie len že za štandardné, ale ešte vyššie ceny? Čo to bude znamenať? A posledná vec, ktorú ja nechápem, a je to taký trend celoeurópsky alebo východoeurópsky, v Čechách chudobní ľudia si zvolili oligarchu Babiša, na Slovensku Kisku a Porošenko. Ďalší oligarcha, doteraz boli iba výsadok oligarchov, teda ľudia, ktorých oligarchovia platili, boli v politike. Teraz sám cukrovinkový kráľ sa stane asi prezidentom. Tí ľudia nerozmýšľajú, alebo čím to je, ako je možné, že priamo volia do exekutívnej moci takýchto ľudí. Ešte jedno. Nech sa páči. Vy ste spomínali, že sú takí traja hlavní. Nepočuť. Že spomínali ste, že sú tu takí traja hlavní zahraniční aktéri a zároveň ste spomínal, že tu máme nejaké 4 fázy ukrajinskej krízy. V podstate aj tie ostatné otázky, ktoré tu boli položené, sa toho točia, okolo toho točia, takže ja sa to pokúsim tak trošku zhrnúť. Pokiaľ ide o záujem Spojených štátov amerických, Európskej únie, snáď najviac Nemecko a Ruska, aké boli záujmy vo vzťahu ukrajinskej kríze v jednotlivých fázach. No, to je možno, že také trošku laické, ale mnohí ľudia sa budú pýtať, no a o čo tam vlastne išlo. No a pokiaľ ide o to, čo spomínal pán Hamšík, ja musím povedať na rozdiel od iných, že aj s ním súhlasím, je to skutočne tak, by som ho doplnil, že to, čo spomenul, sú vlastne také základné štruktúrálne podmienky úplne každej revolúcie a tieto základné štruktúrálne podmienky nevypovedajú potom o tých ďalších politických vstupoch. Bo vieme, že ľudia samozrejme vždy idú na námestie preto, lebo chcú zlepšiť pomery a ich snaha je veľmi úprimná. Len politické smerovanie tých udalostiam potom dáva následná mediálna interpretácia, politická interpretácia a to sú štruktúry, ktoré tí ľudia samozrejme neovládajú. Samozrejme aj váš názor na tento aspekt
problému, že či to teda skutočne je možné považovať za spontánne, alebo či tam vidíte nejaké vplyvy, či už zo západu alebo z východu. Ďakujem. Takže ja ďakujem za otázky, aby, lebo potom, keď... Tie voľby 25. mája robí sa všetko, aj boli spochybnené, neuznané, neregulérne. To je kľúčová otázka súčasnosti. No. Samozrejme, keď sa začne rozprávať o detailoch, dostaneme sa do veľmi zložitej situácii. Takže najprv poviem pánovi Janošovskému veľmi stručne. Európska únia bude fungovať vtedy, keď tu nebude vplyv Washingtonu. Európska únia bude fungovať vtedy, keď tu nebude vplyv NATO. A Európska únia bude fungovať v prospech Európy vtedy, keď sa obmedzí pôsobenie nadnárodných spoločností spojených s dolárom. To sú veci, ktoré skutočne prispejú k tomu, že Európska únia začne fungovať viac v prospech tých síl, ktoré chcú, aby sa zlepšila pozícia bežných ľudí. Či v Rakúsku, či na Slovensku, či aj v niektorých iných štátoch. To je zjednodušenie v tomto. Vyžadovalo by to vysvetliť ďalšie veci, ale Európska únia, keď nebude rozmýšľať samostatne a nebude sa vždycky spoliehať, ja neviem, na nejakú centrálu v Brusele, čo nám to povedia a ďalšie veci, tak to bude lepšie. Samozrejme, že vzniknú problémy s tým, že je členstvo väčšiny štátov Európskej únie aj v NATO. To sa musí vyriešiť z toho pohľadu, že NATO vzniklo v roku 1949, začiatkom 90. rokov, čo si pamätáme, alebo ešte do polovičky 90. roku vrátane známeho humanistického bombardéra Václava Havla nebohého, sa požadovalo, aby sa s Varšavskou zmluvou rozpustilo aj NATO. Potom sa to behom niekoľkých mesiacov zmení a je stále problém fatálny v tom, že keď sú tu určitým spôsobom cudzie vojenské základne, o tom sa dá rozprávať, tak tá suverenita daného celku územného je veľmi problematická. Takže pardon za takéto, z toho by som potom nechal bokom, lebo to je celkom inakšia rovina riešenia problémov, s ktorou sme začali, aby som na to odpovedal. K tomu, čo sa týka Ukrajiny. 3 také poznámky širšie. Ja som vysokoškolský učiteľ, posudzujem tie procesy na takej makro spoločenskej úrovni, do detailov množstvo nepoznám, musíme sa spoliehať teda na teoretickú literatúru skorej z tohto pohľadu. Prvá vec. Ukrajina je 3. najchudobnejšou krajinou Európy. Pričom v 89. 90. bola na úrovni Poľska niečo za vtedajší Československo. Za tých 22 rokov to tam upadlo. A za to vôbec nemôže bežný Ukrajinec, že pri voľbách je oklamaný, no dobre, Jean-Paul Sartre povedal niekedy, voľba je prekliatím ľudskej existencie, aj to, že nevolím, znamená to, že volím. Takže takto aj voľby často vyzerajú, že teda tí, ktorí nevolia, volia to, že za nich volia tí, ktorí potom získavajú percentá pre ďalšie subjekty. Takže tá Ukrajina je skutočne fatálny problém pre tých ľudí, ktorí tam žijú, oni musia špekulovať. Ja to poznám z podania niekoľkých ľudí známych, čo tam mám, ako by on prežil. Druhá vec. Bez pochyby môže byť spontánny to prvé vybehnutie ľudí do ulic. To je prejavom zúfalstva, môžu sa potešiť, proste nemajú inakšiu zábavu, môžeme to vysvetľovať sociálno-psychologicky, psychoanalyticky rôznym spôsobom. Lenže keď tie demonštrácie trvajú 3 mesiace, alebo teda vyše 2 mesiacov trvali, keď tam boli ľudia, ktorí tam riadne žili, z akých vecí oni boli zásobovaní, akých zdrojov, to proste keď budem ja niekde 2 mesiace budem vonku v nejakom stane
tak aj keď sa tam budem striedať so 4 kamarátmi, tak proste nie som v robote. Jak tam budem, musím niečo mať na jedenie, na pitie, na zohriatie, dokonca niektorí tam aj spávali. To už nemá nič so spontáneitou spoločného. Môžeme rozvíjať rôzne teórie, konšpiračné, špekulatívne. Niekedy po tom začiatku januára sa to začalo meniť. A že by to bolo z tých peňazí tých chudobných Ukrajincov, ja si to neviem predstaviť. Či to platili čiastočne oligarchovia, či to nejakým spôsobom platili nejaké zahraničné síly. Sú rôzne informácie, údaje o tom v médiách, môžeme viacej alebo menej veriť. Takže tu sa stane niečo, čo z tej spontaneity, áno, ktorá bola, a keď trvá takto dlho, tak to musí byť organizované a nemôže to byť organizované ulicou. Že tá ulica tam má vyjadrenia veľmi silné, cez Jaroša, cez niektorých tých ďalších predstaviteľov probanderovských organizácií a podobne, to už sa o tom môžeme dohadovať. Takže to by bola tá taká druhá zásadná vec, či skutočne je možné niekoľko týždňov držať, a tam nebolo 20 ľudí, takýto systém len tak zadarmo, len z ničoho, nič, alebo z nejakého entuziazmu. To proste nejde. Tretí moment je skutočne tá politika ukrajinská je spojená s tým, že tú Ukrajinu nemusia všetci súhlasiť s tým názorom, nie je neoliberálny, majú záujem nie preto, že chcú vyriešiť jej problémy, ale preto, že z tej Ukrajiny chcú žiť, chcú ju vycicať. Tam je proste ešte stále obrovské množstvo potenciálu, aj priemyslového, dokonca aj vedecko-technického, množstvo vecí, o ktoré je záujem na medzinárodných zbrojných trhoch a podobne. Je tam množstvo zásob, idú tam rôzne energovody a ďalšie veci, takže to nie je nejaký taký záujem bezprostredný týchto síl o to, že by sme chceli tým ľuďom pomôcť, ale z toho, že chceme získať niečo na tom. Na slovenských podmienkach ja neviem, ktorá z tých veľkých nadnárodných spoločností, ktorá u nás je, prednostne rieši problémy slovenského zamestnanca, ktorá prednostne rieši svoje zisky. Takže toto je taká tretia rovina problému. A potom odpoveď na tú otázku v tomto kontexte. Každý z tých subjektov tam má určité svoje záujmy. Opäť, v tej politike si nemôžeme myslieť, aj my, keď sme stúpencami ruského pohľadu na svet, že Putin tam bude realizovať opäť záujmy tie, ktoré budú prioritne pre Ukrajincov. On sa musí postarať prioritne o záujmy tých síl, ktoré on reprezentuje. Otázka je, do akej miery sú tam tie vplyvy síl spojené s tým, že viac vyhovujú tomu obyvateľstvu alebo nevyhovujú. To nie je v rovine subjektívnej, ale je to skorej v rovine objektívnej. A opäť Európska únia, zopakujem to, čo som povedal na začiatku, nevedela, čo má na tej Ukrajine robiť. Je skutočne v Európskej únii prirodzený záujem čo najrýchlejšie prijať Ukrajinu? Kto by to povedal v Európskej únii? No nikto. Kto to povie pred voľbami, že je záujem prijať Európsku úniu Ukrajinu do Európskej únie, tak v podstate vás budú považovať za rojka alebo ešte za čosi horšieho. Že tam vzniklo takéto hnutie, no mohlo to byť vyjadrením nespokojnosti, ale Európska únia žiaľ na toto nemala nič pripravené a pohoršila si tým svoju pozíciu do budúcnosti. Takže v tej stručnosti a posledná vec k tým voľbám, dvoje veci, no tie voľby môžu skončiť dvojakým spôsobom.
Jeden je ten, že skutočne sa z nejakého dôvodu neuskutočnia. Je ten scenár, variant, sa o ňom uvažuje. Druhý je ten, po tom, čo bolo na Ukrajine, môžeme povedať, že sa nič nevyrieši, len vzniknú nové spory o to, kto sa bude podieľať na moci. Ak bude skutočne ten magnát Porošenko víťazom volieb, čo sa dneska s tým počíta, ale do volieb je viac ako 1 mesiac ešte, takže ten výsledok môže byť odlišný, ale tam nie je žiadna koncepcia, ktorá by bola pripravená, pretože sa môžu riešiť problémy Ukrajiny. To je len jedna z foriem boja o moc určitých subjektov, za ktorými sa skrývajú záujmy, ktoré sa voličovi nepovedia. Je to smutné takto vnímať, vidieť. Na poslednú vec by som povedal, aby som už nerozprával veľmi dlho. Tiež sa nemusí so mňou súhlasiť. Ja si pamätám 68, pamätám si 89. Aj v roku 1968. Nech to bolo, aké to bolo, nebudem to hodnotiť, či to bolo zlé alebo dobré, ale veľká väčšina ľudí musela myslieť na to, že pôjde do roboty, že nezostane doma, nepôjde štrajkovať alebo demonštrovať. Fungovala doprava relatívne dobre, nemocnice fungovali. Všetky tieto základné zložky fungovali nezávisle na tom, že časť ľudí mohla odísť, keby všetci boli išli demonštrovať, či vtedy alebo vtedy, tak tento štát by bol býval skolaboval. Tak aj na Ukrajine, aby som tu doviedol proste k tomu, väčšina tých ľudí sa musí postarať o to, ako žije, aby vyžila a to, čo sa bude diať v politike, opäť len dá jednu z ďalších rán tomu systému politiky, ktorý sa tu presadzuje posledných 30-40 rokov, nie len na Slovensku, v Strednej Európe, ale aj na celom svete. Že teda víťaz volieb nie je ten, ktorý by si to zaslúžil, a ten, ktorý najviac kričí, má najviac peňazí, dokáže najviac ošáliť ľudí. Tie ukrajinské voľby nemôžu skončiť ničím iným. Že to hrozí potom ďalším kolapsom, ale tí ľudia vždycky vyžili a teda starí ľudia na dedine hovorili, nikdy nie je tak zle, by nemohlo byť ešte horšie a keď ja mám svoje prasiatko či svoje krumple, tak aspoň s tým nejako prežijem. Problém je v tom, že dneska v Bratislave, v Petržalke svoje prasiatko a svoje krumple nemá niekoľko 100 000 ľudí a keby sa niečo stalo, tak je to katastrofálna vízia. Ale to už by som zašiel do ďalších vecí. Ospravedlňujem sa za takýto dlhý vstup. Ja budem hovoriť teraz len heslovite, tak dovolím si pár poznámok. Pokiaľ ide o postoj Európskej únie k Ukrajine, tak skutočne vzniká taký dojem, že Európska únia dlhodobo nevie, čo s Ukrajinou a tá perspektíva Ukrajiny v Európskej únii sa mi javí ako veľmi otázna už len napríklad kvôli vízovej povinnosti, na ktorej Európska únia tak dlhodobo trvá voči Ukrajine. Keď si to porovnáme s väčšinou štátov Latinskej Ameriky, ktoré majú aj obdobné ekonomické problémy, tieto víza nie sú. To znamená, že vzniká otázka, prečo Európska únia, keď hľadá tento partnerský vzťah s Ukrajinou, nie je schopná zrušiť jej víza, hoci víza zrušila iným veľmi chudobným krajinám Latinskej Ameriky. Tu je jeden zásadný problém. My sme mali skúsenosť s tým, že bol bezvízový styk z 90. rokov a nespôsobilo to žiaden kolaps, rovnako tak ako s ďalšími štátmi z východnej Európy. Bol tu bezvízový styk, nespôsobilo to ten kolaps. Čiže toto je tiež jeden dôkaz, že Európska únia ten záujem o Ukrajinu nemá až tak vysoký, keď nie je schopná výjsť ani takejto základnej požiadavke v ústretí. Pokiaľ ide o samotné udalosti na Majdane, no musím konštatovať, že ak Ukrajinci na Majdane chceli zmenu toho, ako sa na Ukrajine vládne, ak chceli zmenu toho oligarchického systému, tak sme sa dostali do veľmi zaujímavej pozície dnes. Kandidátmi Majdanu sú Timošenko,
Porošenko, čo sú typickí oligarchovia, a spojenectvo Majdanu s oligarchami na východe Ukrajiny zamerané proti ruskojazyčnému obyvateľstvu, s Tarutom Kolomajským a ďalším, tiež nesvedčí veľmi o tom, že by výsledkom toho hnutia na Majdane bolo niečo také ako zmena oligarchického systému. Pokiaľ išlo o samotné demonštrácie na Majdane, musím povedať, že vplyv nacionalistov tam bol veľký už z toho, že jedným z lídrov Majdanu bol Oleg Tiahnibok. A toto je jeden z troch lídrov. Keby jeho vplyv na tom Majdane nebol taký veľký, tak asi ho neurobia jedným z tých troch lídrov Majdanu. Podľa mňa to, keby nebol tak dôležitý, tak by si určite zvážili aj tí ostatní dvaja lídri Majdanu, či sa s ním spoja, alebo či sa s ním nespoja, pretože Tiahnibok už kvôli tomu, povedzme, antisemitizmu, čo sme tu dneska spomínali, alebo niektorým ďalším veciam je ťažko priateľný. Spomeniem možno ešte jednu vec. Pokiaľ ide o tú otázku medzinárodného práva, tak je pravda, že to, čo sa stalo na Kryme, bolo v rozpore s medzinárodným právom, len Ukrajina sama v minulosti konala veci, ktoré neboli tiež v súlade s medzinárodným právom. Napríklad účasť v Iraku v koalície dobrovoľníkov bola niečím, čo sa veľmi ťažko dalo zladiť s medzinárodným právom. Preto je tu veľký problém, ak sa argumentuje medzinárodným právom, ktoré niekto sám nedodržiava. Čiže mám tu niekoľko. A ešte možno k tým finančnej situácii Ukrajiny. Pre mňa je veľmi významným ukazovateľom hospodárskej situácie a toho, ako sa vládlo v poslednom období, porovnanie s inými bývalými sovietskými republikami. Ja tu stále musím porovnávať s Bieloruskom. Keď si pozrieme ekonomické ukazovatele, veľkosť HDP na jedného obyvateľa, tak vidíme, že aj v porovnaní s Bieloruskom je to ledva polovica. To je veľmi, veľmi katastrofálny výsledok, nehovoriac o iných republikách, ktoré nezačínali z takej vysokej úrovni ako Ukrajina a napriek tomu sa dostali do situácie, ktorá je s Ukrajinou porovnateľná. Čiže toľko len pár poznámok. Nech sa páči, pán profesor. Ja budem stručný. Prvá poznámka, strana Sloboda, hej. Ona sa vlastne zhruba pred 10 rokmi volala skoro tak ako Hitlerová nacistická strana. Používala klasické neonacistické symboly, mala vlastne podobné vedenie, tak minimálne predchodky, ja to hovorím, ako čo sa zaoberá, to je politická klasická neonacistická strana. Je teraz podobne ako teraz analyzujeme Jobbik, po 4 rokoch používal celkom inú kampaň, či je to ten Jobbik a tak ďalej. To je prvá poznámka. Druhá poznámka, samozrejme, ľudia masovo, čo chodili, hlavne tie prvé fázy na Majdan, išli presne z tých pohnutok, čo sme hovorili, mať sa lepšie, žiť mimo oligarchov, žiť nie v skorumpovanej spoločnosti a tak ďalej a tak ďalej. Problém spočíva v tom, ako sme zažili v arabských revolúciách, kto začal postupne získavať na týchto demonštráciách a kto začínal ako usmerňovať. Pokiaľ ide o práve spektrum, sedím teda na pravom spektre, hej, tam toľko povedať, pokiaľ Oleg Tiahnibok je skôr ideologický, radikálny pravičiar až neonacista, podľa mňa vlastne to práve spektrum, tamto je skôr otázka psychológie ľudí milujúci násilie a tak ďalej, reprezentovaný, povedzme, už zosnulým mizičkom. Hej. To je model, ktorý by som povedal, keď bola Merkelová, vlastne na Majdane sa bojuje za európske hodnoty. Isté na Majdane sa bojovalo aj za európske hodnoty, ale európske hodnoty je povedať rázne hneď takýmto ľuďom nie. A ešte jednu druhú poznámku. Nechcem teda polemizovať. Ja teda Ukrajinu, tak bol som tam hodne viacejkrát ako jedna baronka menom Eštonová, hej, ale nepoznám ju až tak detálne, ale si myslím, že aj
môj študent v prvom ročníku vie čítať volebné mapy. Ja ho z toho učím, ja ho z toho, keď to nevie, ja ho z toho vyhadzujem, hej, však, áno, hej, Marcela mi to potvrdí. A keď sa, nechajme teraz Zakarpatskú Ukrajinu, to má špecificky, hej, keď sa pozriete hlavne na tie západné, najzápadnejšie regióny, ktoré sú súčasťou Poľska, opravte ma, ak to máte lepšiu pamäť, v druhom kole prezidentských volieb vyhrávala tam Julia Timošenková vyššie 90%. Keď sa pozriete na tie, necháme Krym, tam to je jasné. Najvýchodnejšie okresy to bolo oblasti presne opačne. Ja viem, že Európa má vážne problémy, hranice sú tak nestabilné, ako boli možno pred prvou svetovou vojnou, opravte ma geopolitici. Takže sa vôbec tomu neteším a nechcem teraz privolávať spomienky, ktoré neboli také jednoznačné mojej a staršej generácie, čo sa tu dialo pred 22 rokmi, ale Slováci k Čechom mali podstate bližšie v politickej kultúre ako tieto dva regióny. A nakoniec sme našli nejaký kultivovaný spôsob, síce bez referenda a tak ďalej. Za 20 rokov sa nevytvoril jediný politický subjekt, ktorý by mal dostatočné zázemie v obidvoch častí, keď by sme mohli geopoliticky hovoriť, kultúrno-politicky možno o 7 častí Ukrajiny. Hej. Strana regiónov aj v najväčšej sláve nebola nikdy strana regiónov, bola to strana juhovýchodných regiónov. Na Zakarpatskej Ukrajine mala preto tam isté zázemie, pretože Zakarpatská Ukrajina, Podkarpatska bola etnicky najtolerantnejšia oblasť bývalej Ukrajine. Za prvej republiky tam bolo 13,5% židovského obyvateľstva, čo je úplný indikátor a bola bezprostredne ohrození vojnou. Preto volili Janukoviča, pokiaľ nezačal robiť korupčnú a tak ďalej politiku. To znamená, ja nevidím nejakú osobnosť, ktorá by bola akceptovaná jedným a druhou súčasťou a ja nie som teda odborník, opravte ma, ste tu viacerí, ale si myslím, a to sa pýtam, už budem končiť, môže existovať jednotná demokratická Ukrajina? Ja si viem predstaviť nejaká polodemokratická jednotná hej. Já budu velmi krátký. Já jsem rád zaslech, že se tady, že někteří mají jiné názory než pan velvyslanec, protože já jsem se řadu dnů díval na satelitu, na televizi, která byla vysílaná opozicí. Já tam ty fašisty viděl. Já jsem tam viděl tu symboliku banderovců. Viděl jsem tam tu symboliku haličské divize SS. A chtěl bych říct, že ten Mejdan se odehrával 6 kilometrů, 700 metrů od Babího Jaru. A já si myslím, že to je dostatečné jako varování. Promiňte, jako mi se třese hlas, když vůbec slyším, že tam ti fašisté nebyli. Byli, jsou ve vládě z masa a kostí. Pardon. A v té Ukrajině, té její budoucnosti. Před 7 lety, asi 8 lety, jsem seděl s panem Jiřím Dinsbírem, který předpověděl budoucnost Ukrajiny s tím, že se rozpadne na 7 částí. Připojil se do Kyny, protože je to stát, který nemá žádnou základní integrální myšlenku. Promiňte, ale mě jako Masaryk, to rozčiluje. Ja by som chcel len takú poznámku, čo ma štve na tejto našej spoločnosti a slovenskej a mediálnej. Keď ja budem podporovať túto na Slovensku otvorenie alebo aj peniazmi nejakú fašistickú organizáciu, tak pôjdem do lochu. A čo sa robí? Európska únia ide fašistov podporovať na Ukrajine 11 miliardami eur. Krucinát neví, tak kde sme? A média, to je nič, ani o tom ani nebuknú. Videl som zábery z toho slávneho Majdanu. Magistrát kievský má na priečeli fašistickú fotku Hitlera
možno 3x3 meter veľkú a napísané je tam Hitler nás oslobodí. Čo je to, prosím vás pekne? A že my tu hovoríme niektorí, že fašizmus, čo to je nič. Akože nič. Však potom Kotleba, ten si môže takto medviť ruky pre Boha živého. Alebo táto európska, to ja nechápem. Ja súhlasím s pánom docentom, ktorý povedal o tých záujmoch americkej elity vládnucej. Ja hovorím jedno. Tá krajina alebo štát, pokiaľ nemá problémy, tak nech si tam pustí záujmy Ameriky, tie problémy bude mať. A bude mať ich nekonečné. Takto je to vo svete. A hlavný problém aj tohoto, tej Ukrajiny je to, a americký hlavne je to problém, a Európska únia to pomáha uskutočniť. Ako posúvali Hitlera k hranicám bývalého Sovietskeho zväzu? Ako posúvali? A ako teraz posúvajú, aby Američania mohli mať základne na Ukrajine? Ako sa to robí? A to nikto nevidí nejaké trošku podoby sme. A čo sa týka tých Poliakov, ja nechcem mi vstúpnúť do svedomia, to obyčajný ľud poľský si to nezaslúži, ale tá prednosť, ktorá vládne, tá nemôže prekonať 700-ročný debakel, ktorý zažila vtedy poľská armáda pod Moskvou. Čo tam robili vtedy Poláci pod Moskvou, keď tam Rusi nami? A to je prosím, bolo z polovice, tuším, 14 rokov, to okolo 1350, tak to bolo. A odtedy Poláci majú problém, prednosť Polska má problém, útočí stále na Rusov. To im ešte tiež vedia povedať poriadne. Ďakujeme. Ja by som len toto, až môžete na niečo zahrať. Ešte pán Kani, nech sa páči. Určite by sa to dalo hovoriť ako z viacerých aspektov k tomu problému, že či to je medzinárodné právo, alebo otázka, tak ako sme tu zastúpení podľa toho, kde kto pracuje, ako rozmýšľa, dá sa k tomu pristúpiť, lebo je to jeden obrovský problém. Ten problém Ukrajiny dnes, to je v podstate jeden úzol problémov, z ktorých len tie hlavné, keď by sme vybrali, tak zaslúhujú si pozornosť a bola by tá debata možno niekoľko dní k tomu. Ale mňa upútalo to, čo povedal tu pán docent Šprnda. Cítil som taký dešpekt v tom, čo bolo povedané k tomu, že politika slovenskej vlády nie je ľavicová. Neviem, či som to pochopil dobre. Vo vzťahu k Ukrajine vôbec nie. Áno, ale či som to pochopil dobre, ale bolo to tu tak povedané. No a keďže tiež som bol nejaký čas v exekutíve, tak chcem upozorniť na to, že jedna vec je, ako mať isté názory, alebo isté koncepty, alebo predstavy, alebo teórie, alebo vízie. A druhá vec je otázka rozhodovania exekutívy. Dovolím si tvrdiť, že slovenská zahraničná politika a slovenská vláda nebola ešte v takej prekérnej, komplikovanej situácii, ako je teraz. Nebola ešte v takej. Ja som bol vtedy vo vláde, keď bolo Kosovo, keď bolo bombardované Srbsko. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať niečo, že sú situácie, v ktorej tá exekutíva musí rozmýšľať z hľadiska životného záujmu svojej krajiny, ktorý reprezentuje. A tam sú na boku kategórie hodnôt, kategórie spravodlivosti a ja neviem čo všetkého, ale jednoducho v tej chumelici musí zaujímať vlastný životný postoj. Vtedy, keď bolo uvedený len ten príklad, keď bolo Kosovo, tak my sme sa istý opatrný prístup k tomu, alebo nesúhlas s vecami, snažili kompenzovať istými akciami v tom, že napríklad sme boli prví, ktorí sme poslali jednu čatu na to, aby organizovala dovoz potravín do Kosova. Ako musíte to niečím nahrázať. Ak chcete mať nejakú pozíciu, aby ste boli akceptovaní, lebo tie dejiny nejdú podľa vás, tie dejiny idú podľa veľkých, od ktorých ste vy životne závislí.
Musíte robiť niečo. Čiže sme to kompenzovali niečím takýmto. Ak išlo o bombardovanie Srbska, tak musím povedať, že vôbec nezáležalo na tom, ako vo vláde sa zahlasuje, že či my ich pustíme lietať, alebo oni by lietali aj tak. A vláda by si len uvedomila, že nemá žiadne prostriedky zabrániť tomu, že lietajú ponad vás. Taká je realita. Tak alebo budete smiešní, alebo ako vidíte z toho, čo je. Samozrejme, že to musí byť protirečivo, je to prijaté, ale pre nás vtedy, pri rozhodovaní, ktoré určite nebolo populárne, bolo dominujúce jedno. A to bol životný záujem Slovenskej republiky a ten znel tak, že musíme sa stať členom Severoatlantickej aliancie, aby sme nemali horšie postavenie ako naši susedia. Nemôžeme jednoducho, ak je kompetentná exekutíva a rozmýšľa dlhodobo, a poviem to, a to je vlastenecká exekutíva, tak jednoducho musí si vyžrať aj to, čo nie je populárne. To hovorím preto, že hovorí dnes o politike slovenskej vlády, teda ľavicovej vlády, že nie je ľavicová. V tejto situácii myslím si, že nie je adekvátny spôsob uvažovania. Slovenská vláda a slovenská zahraničná politika dnes musí byť úžasne dynamická a úhybná, ak chce obstáť a chrániť svoj životný záujem. Dovolím si tvrdiť, dnes životný záujem Slovenskej republiky je, aby cez rúry, plyn a ropa tiekla z Ruska cez Slovensko do Európy. To je náš životný záujem. Toto, čo sa hovorí o reverznom pohybe, to znamená, že odpaluje náš životný záujem, aby sme si boli istí. Alebo stavia otázku, čím negatíva z ohrozenia nášho životného záujmu budú ohrozené. Čo nám ponúkajú za ten reverzný pohyb? Čiže to je absolútne kľúčová otázka Slovenska. A ak Slovensko má s odsťou obstáť v tejto situácii, tak podľa môjho názoru to je šialené ťažká situácia. Šialené ťažká situácia. Vôbec nezávisť ani vláde, ani ministrovi zahraničných vecí. A teraz pár názorov k tomu v Ukrajine. Tu som povedal, že Ukrajina je uzol problému. Uzol problému. Asi tri také základné ja tam vidím. To, čo povedal tu pán doktor, že áno, to je dôležitá vec. Tá národná štátna identita Ukrajiny. No aj tie názory, ktoré sú o tom, že v podstate ako to tam môže dopadnúť, to je reálny fakt ako produkt histórie a je to fakt chaotického rozpadu Sovietskeho zväzu. Chaotický rozpad Sovietskeho zväzu znamenal, že v momente Rusi mali v Európe najväčšie menšiny, aké sú v Európe vôbec. To znamená, že jednoducho to bola časovaná bomba, že raz to praskne. To môže prasknúť ešte všelikde inde samozrejme. Čiže keď často útlocitní nadávajú na tých, keď rozdeľovali Československo, tak ako sa vyvíja svet, či už to bolo v Jugoslávii alebo dajme to v Sovietskom zväze, Československo sa rozdelilo a to bol kontrolovaný proces politický a zodpovedný. A nebola to otázka len blízkosti národov. Dnes pri týchto problémov ako ukrajinských poznám veľmi dobre históriu, malej Rusy aj veľkej Rusy a myslím si, že ako musíme mať aj my empatiu voči Ukrajincom, ako sa dotvárajú. Prosto to je veľmi dlhodobý proces. Keď som bol kedysi v 80. rokoch a v Moskve sme mali jednu debatu, vtedy to vyskočilo tak, že vtedy vznikla jedna kategória, ktorá sa naplňala politicky a tá kategória bola sovietský ľud. A v Československu boli niektorí, ktorí začali špekulovať, že aj československý ľud je ako také niečo ako sovietský ľud. A okolo toho to sa vážne bralo samozrejme. A jeden veľmi vysoký funkcionár v Moskve, ktorý bol Ukrajinec, bol z Odesy, ten hrdo hlásil, že v Odese sú už len dve nejaké drobné stredné školy. Čiže ako tá rusifikácia samozrejme pod tým sovietský ľud prebiehala. Čiže aby Ukrajinci jednoducho potrebujú čas, aby si tieto veci vyriešili. Veď stačí, ak máme troška empatiu, tak si zoberte vývoj Slovákov, k Čechom, vývoj našich spisovných jazykov, náš spoločný život v štáte, len samozrejme išlo to podľa môjho názoru kultúrne. Hej?
oni sú na východ, tak je tam viac tých aziatských vecí, ktoré sa tam budú prejavovať. Ten fenomén chaosu, ktorý bol pri rozpade Sovietskeho zväzu, ich musel dotočiť. Tam majú zarobené ďalšie krízy, to nie je len Ukrajina. Tam sú zarobené ďalšie krízy, ktoré sa dajú predvídať, podľa môjho názoru, pretože tá politika iných, ktorí majú iné záujmy, jednoducho hľadajú ten rozpor, ako to dostať do istého, a dostať sa Rusku do podbruška a rozkladať ho ešte vnútri. To ako prosto, to jednoducho tak je, to vidím. Druhý problém, ktorý tu je, podľa môjho Ukrajinou, pán doktor to tu povedal, to je tá revolučná legitimita. No tá prináša celý rad otázok prináša. Pretože prináša problém, že či takéto spôsoby uchopenia moci sa majú stať akoby permanentne. To je kľúčový problém. Ten vyvoláva ďalšiu kľúčovú otázku. Nakoľko je existujúca moc oprávnená použiť svoju brachiálnu moc na potlačenie takýchto, by som povedal, prejavov. Pretože v Európe, ako sme si zvykli, takže v obyčajných hlavných mestách začne nejaká akcia a tak povediac vlády padajú, pretože nie sú schopné použiť brachiálnu moc. Ja tu teraz nepovažujem akože za neschopnosť, ale otázka stojí, že kedy vláda, tak aby nepadla, použije tú brachiálnu moc. Pretože tento spôsob, ktorý sa uskutočnil v Kieve, ja si myslím, že to je rukopis už vyskúšaný vo svete, a najmä v poslednom čase. A čo priniesol? A v tejto súvislosti, podľa môjho názoru sa úplne na výdomočie ukázalo, že Európska únia nie je ani vnútorne vybavená a nie je ani schopná, aby aspoň dôstojne prosto zasahovala do čohosi. Ak jej ministri prídu do Kieva a podpíšu tam dohodu a garantujú niečo a na druhý deň zra papiera a Európska únia sa tvári, ako by to nebolo. Čo to je? Čo to je pre Boha živého? Európska únia tam pošle 3 ministrov kompetentných, podpíšu niečo a na druhý deň to neplatí. Pretože akože revolučný ľud to zvrhol vlastne. No tak čo to je Európska únia ani nezaprotestovala. Nič prosto. Čiže ten problém legitimity moci, som hlboko presvedčený, že Rusko nemôže uznať legitimitu ukrajinskej súčasnej vlády. Nemôže jednoducho. Pretože keď to zoberieme aj z právneho hľadiska, tak jednoducho nám to nevychádza. Pán doktor, myslím si, veľmi dobre tu naznačil už veci, že kde sú úskalia toho. A teraz si zoberme slovenskú vládu. Slovenská vláda má s touto vládou sa dohodnúť o konkrétnych projektoch s plynom, alebo s ropou, alebo s čím? No ja to Lajčákovi nenávidím teda. Do čoho ho tlačia samozrejme, ako on rozmýšľa, lebo to sú reálne problémy. Čiže hovorím, slovenská zahraničná politika v takejto komplikovanej situácii ešte nebola. Ešte nebola počas celej svojej existencie. No a napokon, čo treba spomenúť, pretože som spomenul ten proces teda tej seba identifikácie národnej a štátnej Ukrajincov. Teraz je tu tá otázka, teda ako druhá otázka tej legitimity moci. No a nemôžeme zabudnúť na to, že áno, Krym je úplne jasné, triviálne porušenie medzinárodného práva. Ale koľkáte v poradí za posledných 10 rokov? Koľkáte v poradí? Tu došlo v poslednom 10-ročí, alebo po páde teda socializmu v Európe, alebo spôsobu moci, došlo tak povediac, niekoľkonásobné k porušeniu medzinárodného práva. A dovolím si povedať, že to je proces sublimácie medzinárodného práva, vyparovania sa medzinárodného práva, pretože len si zoberme Irak, zoberme si, ja neviem, Líbiu si zoberme. Prosto všetko, čo tam ide, to je aspoň... Bombardovanie Jugoslávie. Aspoň, že Kosovo, Jugoslávia, samozrejme. Aspoň 6 krát sa to porušilo zo strany Spojených štátov
amerických a k tomu sa potom pridávala pod nátlakom európske inštitúcie, Európska únia. Čiže Krym je len pokračovaním v tomto procese, ktorý pre svet hrozí katastrofou. To je hroziaca katastrofa, pretože tu nejde o to, aby sme my debatovali, či, ja neviem, v rovine písaného práva, lebo práva sa stáva z papiera. Nejde tu ani o dimenziu hodnôt, lebo tam sa narába s kategóriami pravdy, spravodlivosti. Tu je skrátka záujem a je tu sila. Kto ju má, viac ju presadiť. A pri procese zmenšujúceho sa sveta, teda, že stále je tu menej životného priestoru a kto si stále naráža na koho si, samozrejme, to je vízia do budúcnosti strašná. Proti tejto vízii, čo z tohto môže vyplynúť, je druhá polovica 20. storočia líbanky. Líbanky sú to, proti tomu, čo môže vzniknúť z tohto. Čiže myslím, a potom napríklad v prípade Ukrajiny, keď hovoríme teda už o tým nejakom globálnom rozmere, pozrite sa, tri veľmoci, Spojené štáty, Veľká Británia a Rusko, garantovali Ukrajine, že keď sa zriekne jadrových zbraní, tak ako garantovali aj územnú celosvetovú za všetko. No a myslíte si, že niekto, kto má jadrové zbranie, sa takouto taktikou ich niekedy zdá? Tak po Ukrajine už asi nikto. Čiže to, čo sa stalo na Kryme, tak ako treba vidieť podľa môjho názoru v týchto súvislostiach, ktoré sú tu zrejmé, len tým, že sa sústredí pozornosť na to jednotlivé dianie, dajme tomu na Ukrajine, tým potom unikajú tieto rozhodujúce svetové súvislosti, ktoré samozrejme určite sa prejavia. A tým aj končím, že skutočne ako slovenská exekutíva by asi práve preto, že sa ocitla v takejto situácii, nie vlastnou vinou, by asi mala iniciovať aj, poviem to tak, akože vedecké inštitúcie alebo možno pedagogické, na nejakú širšiu diskusiu okolo týchto vecí, aby sama pre svoje konanie mala nejaký backing. Aby mala nejaké názorové zázemie. Pretože ak to bude len na ministrovi alebo na vláde, tak sa jej môže ľahko stať, že sa dostane úplne bokom, čo nemusí byť pre ňu príjemné práve v tejto situácii. Ďakujem pekne. Dobre, tak ja si dovolím tentokrát zareagovať. Ďakujem za mnohé podnety v tejto diskusii. Padla tu otázka na predstavu o jednotnej demokratickej Ukrajine. No, Ukrajina bude musieť čoskoro prijímať tzv. Nepopulárne opatrenia. Všetci vieme, že nepopulárne má blízko k nedemokratickému, keď si to rozmeníme na drobné. Čiže ak bude prijímať nepopulárne opatrenia, je tu riziko, že sa to bude vzdialovať od nejakej predstavy o demokracii. V tejto súvislosti samotný pojem demokracia je veľmi zaujímavá otázka, nakoľko tento pojem alebo nakoľko určité chápanie demokracie má byť na Ukrajine základom, pretože všetci vieme, že demokracia to je napísané v bieloruskej ústave, aj ukrajinskej, aj našej, aj v severokorejskej ústave. V každej ústave je napísané demokracia, ale práve to, akým spôsobom dáme tomuto obsah. Ak si však myslíme, že politika by mala byť bližšie k občanovi na Ukrajine, tak práve to, o čom som hovoril v súvislosti s federáciou, by sa mohlo stať veľmi aktuálnym. Je pomerne zaujímavé, že mnohí z tých, ktorí hovoria, že politika by mala byť bližšie k občanovi, nie vždy súhlasia s tým, že sa má uskutočňovať takáto decentralizácia. Avšak vzhľadom na to, že na Ukrajine máme situáciu, kde neexistujú tí zjednocujúci politici, chýbajú zjednocujúce idei, zjednocujúci politici, tak možno, že práve tá federalizácia s určitým zákazom majorizácie jednej z časti Ukrajiny by mohla predstavovať riešenie. To znamená, že niektoré základné ustanovenia by sa nemohli meniť
bez súhlasu tej druhej polovice. Čiže v tomto by federalizácia mohla znamenať perspektívu pre demokratickejšiu Ukrajinu, aj keď opatrne s tým slovom demokracia, nakoľko už sa objavovalo v rôznych súvislostiach. Zareagujem na ďalší zo zaujímavých podnetov, a to je tá ultrapravica v ukrajinskej vláde. Súhlasím s tým, vidíme na mnohých príkladoch zo sveta, že ak sa niekde objaví ultrapravicová sila vo vláde, tak v takom prípade vyzývajú európske štáty priamo na sankcie. V tomto prípade ale na Ukrajine zaujali veľmi odlišný postoj. Čiže treba byť opatrný pri tomto postoji, keď na jednej strane hovoríme, že všade, kde sa ultrapravica vo svete dostane k moci, alebo v iných krajinách, kde sa dostane k moci, treba sankcie, a na druhej strane treba pomáhať vláde, kde aj podpredseda vlády je členom ultrapravicovej strany. Mali by sme sa tu skôr správať principiálne. Ja viem, že to nemožno tak jednoducho vždy ustanoviť, ale je to istý paradox, ktorý nám môžu viacerí vyhadzovať na oči. Budem sa vyjadrovať aj k ďalším témam. To medzinárodné právo, to je samozrejme veľký problém. Medzinárodné právo, najmä v tom období pokosovského vývoja, býva oslabované, a v medzinárodnom práve je to veľký problém, pretože ono od začiatku bolo založené na určitej principiálnosti. Zatiaľ, čo v mnohých odvetviach vnútroštátneho práva existoval nejaký subjekt s monopolom násilia, ktorý mohol presadzovať dané právne normy, v medzinárodnom práve je to všetko založené len na racionálnej akceptovateľnosti určitých noriem. To znamená, že keď majú platiť pre jeden prípad, musia platiť pre druhý prípad, nakoľko tu nemáme jeden konkrétny subjekt, ktorý by to dokázal vynútiť, ak sa to aj nepáči inému. Čo sa týka toho medzinárodného práva, ten trend je zlý, ale predsa len nie je to až tak výnimočná situácia v práve. Pretože keď sa pozrieme aj na vnútroštátne právo, tiež vidíme veľkú neefektivitu vnútroštátneho práva. Boj s organizovaným zločinom. Typický prípad, že právo je extrémne neefektívne, správne právo. Pôjdete sa pozrieť na rôzne úrady, právo je veľmi neefektívne. Čiže medzinárodné právo, treba niečo urobiť, aby sa vrátila principiálnosť, i keď tie očakávania, že medzinárodné právo bude pôsobiť obzvlášť efektívne, veľmi nemám. Napriek tomu treba aspoň principiálnosť. Medzinárodné právo sa nesmie stať švédskym stolom, z ktorého si veľmoci budú vyberať raz jeden princíp a potom druhý princíp podľa toho, čo im vyhovuje. K tomu vývoju na Ukrajine možno si dovolím takú poznámku. Áno, vývoj na Ukrajine bol komplikovaný, bola tam istý čas aj rusifikácia, bola tam istý čas aj tá opačná tendencia. Za Sovietskeho zväzu boli obdobia rusifikácie, boli obdobia presadzovania tej ukrajinskej idei, nakoľko po revolúcii, po VOSR, tam bola tá tendencia podporovať skôr niečo, čo je proti tomu veľkoruskému nacionalizmu. No ale treba povedať, že žiaden z historických dôvodov nemôže slúžiť na ospravedlnenie porušovania nejakých menšinových práv. To znamená, že menšinové práva musia byť dodržané a tie excesy, čo sa objavili v roku 2009, tie sa už v žiadnom prípade nesmú v danej súvislosti objavovať. No, viem, že slovenská exekutíva má veľmi, veľmi ťažkú situáciu. V tejto situácie je potrebná celospoločenská diskusia, ale čoho sme svedkami my v dlhodobom aspekte z hľadiska Slovenskej republiky, z hľadiska zahraničnej politiky, často slovenskí, najmä niektoré ministerstva, uprednostňovali názory niektorých mimovládnych organizácií, ktoré by, povedzme, nie vždy reprezentovali slovenský záujem, ale niekedy reprezentovali možno nejaký iný záujem. Čiže mám trošku pocit, že nie vždy tu boli zohľadnené
aj iné názorové prúdy zo strany slovenskej exekutívy. Na toto si možno musíme dať do budúcna proces, aby slovenská zahraničná politika, najmä vo vzťahu k takým situáciám, ako je na Ukrajine, nerešpektovala len jeden, povedzme, pomerne jednostranný názor, ale aby sa opierala o čo najširší konsenzus spoločnosti. Toto možno také základné poznámky. Ďakujem. Ak dovolíte. Moderátorka. Prepáčte, moderátorka. Prosím, pardon, prezident Biden zatelefonuje premiérovi Ficovi a je po celospoločenskej diskusii. Ďakujem. Dobre, pardon, no, ja som to nazval, to moje vystúpenie historicko-sociologický pohľad. Súhlasím s pánom Kamisom v zložitostiach vecí, preto poviem ešte také 3 momenty, s ktorými nemusíte súhlasiť, ale aby bola diskúzia. Prvé, pán tam Milo spomínal o tej rusofóbii. Nech sa na to pozeráme, ako sa pozeráme, tá rusofóbia je prítomná v činnosti mnohých štátov Európskej únie. Dokonca aj jedna časť slovenskej politiky, politické spektrum je silne rusofóbia. Prečo to je tak? Necháme bokom. Proste ale tento fakt tu je a určitým spôsobom sa o ňom nechce diskutovať. Druhý moment je, ja súhlasím s tým, že vláda má vždycky zložitosti pri rozhodovaní. Poviem niečo, čo je veľmi protirečivé. Prečo sa tak správa voči 68. ako sa správa? Vtedy vláda nebola tiež v takejto situácii. Keď dneska zoberiete médiá, tie tristy, mladých, rozličných redaktorov o tom, prečo ste to robili v 68., ako to robili komunisti vtedy. Aj vtedy bola veľmi zložitá situácia. Ak sa zoberie, že nie sú hodnoty, že je len čistý proamerický pragmatizmus, aby som ja pochodil najlepšie, tak sa musia zhodnotiť inakšie celé dejiny Československa, či ešte aj možno ďalších vecí. Je to problém, samozrejme toho politika, ktorý je, ja som našťastie nikdy nebol ministrom, ani som sa takto nemusel rozhodovať, ja som učiteľ vysokoškolský, keď sa so mnou nesúhlasí, tak poviem toľko, máte iný názor, máte na to právo na akademickej pôde. Tuto to je zložitejšie, ako sa to hodnotí po rokoch, preto ten absolútny relativizmus je postmodernistický, teoreticky je priateľný, dá sa o ňom veľa rozprávať, ale nemyslím si, že by sa mal vždy používať. A že dneska je slovenská vláda v zložitej situácii, to áno, je, ale teraz otázka je ekonomických záujmov ďalších, čo sa robí s tým predajom plynu Ukrajine. Ja nie som ani ekonómom, ani právnikom, tu vznikne situácia a ten, ktorý je tým ministrom, môže povedať a môže sa stať proste tým, že rozhodol sa tak, ako sa rozhodol, alebo teda má to inakšie súvislosti. Povolenie preletu lietadiel NATO na bombardovanie Jugoslávie sa mohlo robiť aj tak, že by s tým vláda vtedy nebola súhlasila. Boli by tie lietadlá preleteli, možno dneska mnoho ľudí bude hodnotiť tú vládu za tento krok inakšie. Možno nie. Takže to je otázka, ako keď sa bude hovoriť o rôznych aspektoch, či nie sú hodnoty, dá sa to dostať do tejto roviny. A tretia taká širšia poznámka, no, poviem to opäť nepekne, súčasné médiá nemajú záujem mainstreamové na to, aby sa objavil iný názor, než ktorý prezentuje úzka skupina, poviem to veľmi mrzko, paraanalytikov. Ja som tej SFPA dal skratku, krycie meno SFPA, Slovenská federácia paraanalytikov. Proste oni vykladajú veci určitým spôsobom a dosť ťažko sa do tých momentov dostane a teda, keď je záujem o nejakú diskuziu, tak dosť ťažko sa presadíte, sú rôzne zhromaždenia, aj na ministerstve zahraničných vecí, je na jeseň také fórum, bezpečnostné fórum, tam vás nepustia s iným názorom.
A posledný problém, na to je posvetnou kravou. Zoberte si Orbána. Ten vykrikuje kdečo, ale ona to ani nešpitol. To vie, že keby povedal niečo ona to zlého, dostane tak po prstoch, že sa mu to neodpustí. Bankám vykladal určité veci, postupne v tichosti sa to zmenilo. Takže otázka je, k čomu vedie ten morálny relativizmus. Bez pochyby z pohľadu teda praktikov je to nevyhnutné. Musím sa nejako v tej situácii rozhodnúť, ale z pohľadu teoretikov, či to tí, čo to analyzujú, neskôr to má rôzne iné súvislosti. A dá sa o tom rozprávať. A to je šťastie, že sa o tom môže rozprávať a baviť sa a za 15 rokov možno sa aj Ukrajina bude hodnotiť inakšie. A teraz stručne veľmi teda k tým veciam. Tá Ukrajina je skutočne špecifický fenomén, ak sa na to pozeráme zvonka, ktorý sa vytváral veľmi zložito historicky. To, čo tam je dneska, súhlasím s pánom Kanisom, že to je aj výsledok toho chaosu, ktorý nastal po rozpade Sovietskeho zväzu. Nebolo to takto pripravené. Rozpad Československa alebo rozdelenie Československa bol celkom inakší proces, tu sa nezapojilo, alebo teda nezadalo nič také, ako je tam. Ale opäť myslieť si, že teraz Rusi obsadia časť Lotyšska alebo časť Estónska, čo nám sugerujú niektoré tie prozápadné médiá, to je nezmysel. Nehľadiac na to, že ekonomicky, keby Rusi získali časť Ukrajiny, kde je o mnoho nižšia životná úroveň, nižšie príjmy, ak chceli by to vykompenzovať, vlastne tým si podrijú fungovanie svojho štátu, oslabia si ho. Takže to by bolo teda k tej Ukrajine. No a k medzinárodnému právu opäť je iný pohľad právnika, iný pohľad teórie medzinárodných vzťahov všeobecne. V podstate medzinárodné právo sa všeobecne pripúšťa, prestalo plniť tie funkcie, ktoré by malo mať. To, že ten Krym je taký, aký je, nie je to v poriadku, nedá sa s tým bez ako si súhlasiť len tak pokojne, že stalo sa, čo sa stalo, ale problém je v tom, že kedy začal tento úpadok medzinárodného práva. A posledná vec, keď to zoberieme takto relativisticky, medzinárodnoprávne, vnútorne, čo zostane jednoduchému človeku, ktorý chce zmeniť podmienky svojho života. No nezostane mi nič iné, len, prepáčte za vulgárny výraz, že sa tak naserem, že pôjdem robiť nejaký prevrat bez ohľadu na to, čo sa mi stane a čo ma pri tom postihne. To je výsledok viacerých procesov a bolo to vidieť žiaľ aj u nás, aké boli výsledky prezidentských volieb. Je to vidieť na výsledkoch volieb inakších, teda aj v iných štátoch. Aj to, čo sa stalo v Čechách, no proste to problémy asi Čiech riešiť nebude tak, aby boli tí ľudia spokojní. Ale tí, ktorí boli vo voľbách, sa zúčastnili, získali moc, tak majú určité pozície, môžu sa rozhodovať. Takže v takejto asi rovine by som odpovedal na tie otázky. Ešte nejaké posledné otázky. Ešte dve otázky. Ešte posledné dve otázky. Stručne. Nech sa páči. Také stručné. Večer, Ligar, vyslanec Ruskej federácii. Len dve, tri poznámky. Prvá, neviem v ktorej fáze, a mám problémy s fázovaním, tak sa schematicky dávajú na stôl, pretože hovorí sa, že už tá fáza už bude koniec, že sa to upokojí a to je začiatok ešte horšieho. V kontexte toho ja mám vážny problém, kedy sa v tom procese objavila tá otázka, že aby sa netlačila dopredu pozícia, že treba zmeniť Ukrajinu, treba reformovať Ukrajinu, ale sa postavila otázka, čia bude Ukrajina. Čia bude Ukrajina. A tam sa začalo lámať toľko dreva
i zo strany Bruselu, i Moskvy, i Washingtonu, že teraz jednoducho žneme to a sem tam treba politika aj pozrieť na výsledky. Na výsledky. Nie len na procesy, nie len na myšlenky, ale aký máme výsledok. Balancujeme na hranici vojny. Raz. Rozbitá Ukrajina, Krym odovzdaný na tacni. Hrozí cross default v Ukrajine. A ja neviem, ako sa to zvládne, keď nebude na dôchodky, keď nebude na platy a keď vtedy začne normálny sociálny pohyb a ten bude oveľa horší a s horšími dôsledkami ako to, keď tam snajperi pobehovali po budovu. Kedy sa toto začne, pretože situácia je katastrofálna, ekonomicko-sociálna, úplne katastrofálna. Amerika asi na to veľa nedá, my na to nemáme a vnútorné zdroje neexistujú. Čiže ďalšia fáza, preto hovorím, mám problém s fázovaním, teraz už nevedel to, čia bude Ukrajina, lebo sme nalámali dreva. Teraz treba rozmýšľať, ako postaviť na nohy a urobiť aspoň trošku stabilný štát okolo nás. Slovensko v tomto tiež prehralo. Dobre, urobíme reverzný chod. Ale čo družba, čo bratstvo, rokovod? Čiže my prídeme o prostriedky, čiže z toho nič nemáme. Máme nestabilného suseda a nemôžeme už momentálne s ním obchodovať, lebo nie s tým obchodom. Teraz ešte si to rozbabreme s Ruskom, sankciám a iným. Dostali sme sa na 11 miliard obratu a teraz posledné týždne ukazuje, že to môže byť veľmi zlé, môže sa to redukovať a samozrejme, že to pocítime aj na vlastnej ekonomike a na ďalšie veci, ktoré tým súvisia. Preto opakujem, ja mám problém s tým a stále si kladiem tú otázku, kedy a prečo a ako sa presadila tá vec, že nie aká má byť Ukrajina. Vôbec sme sa tým nezaoberali. Čia bude Ukrajina. A dávaj. Takže Posledná otázka. Nikto? Je tam ešte? Pár poznámok, ale už to na budúce, ale tie posledné príspevky sa mi skutočne veľmi páčili. Považujem sa potom aj toto, čo náš pán veľvyslanec robí. Ja strašne obavy mám, že sme v strašnej vojne a bude to veľa horšie. V januári som dostal jeden článok zo Švajčiarska a bol to člen ako armády, ako štábu a švajčiarskej armády analytik, ktorý robil analýzu o vojne a mieru. Môžem vám, keby niekto mal záujem, ako v Nemčine dodať. Amerika otvorene písal, to je jeden zo špičkových odborníkov švajčiarských, že Amerika pripravuje vojny. To vtedy bolo, ak si pamätáte, provokovala s Čínou takú vojnu, provokovala aj Amerika, aj Čínou nepopuje tam. No a samozrejme predpovedal aj to, že budú aj iní. A teraz ešte k tomu. Zhruba pred 10 rokmi, myslím, Cheney, ako bol ten ako americký viceprezident povedal, on bol ako slobodomurár, s tým konšpiratívnym teóriám, že proste ako predpokladá ten ďalší vývoj. Ja otvorene povedal, že oni sú už inej fáze, opäť tie fázy, kde budú ďalšie vojny. Nebudem už o tom hovárať, ale len všimnite si, čo sa týka Ruska. Tá prvú vojnu, tú najväčšiu môžeme nazvať, to, čo hovoril ako Palokani, že proste chaotické rozbitie Sovietskeho zväzu. To nebolo náhodou. To sú všetko tie výsledky, sledujeme výsledky vojen, tých tajných štábov. Teraz nedávno bolo na internete, že jedna skupina robí s tými francúzskými novinármi, neviem, či ste čítali, tie prevraky všetky. Zo Slovenska je tam náš jeden špičkový odborník na to, ako Demeš. Že tam ako otvorenie ho menovali, takže môžem aj ja vám menovať, lebo jeho meno sa tam objavilo. Ostatných nemôžem menovať. Ale čo viem zo Švajčiarska. Takže, prosím, prepáčte, zavierať, ja som sa vrátil k Pánu Bohu, modlíme sa. Pretože to bola prvá vojna proti Rusku, druhá bola Ukrajina, druhá bola Gruzínsko a teraz je to ďalšia. A
ako toto. A všimnite si, to je taká maličkosť, že aj Gruzínsko napadlo, keď bola olympiáda. Aj teraz napadli Ukrajinu, ja hovorím, že Ukrajinu napadli, pretože ten prevrat bol veľmi brutálny, drastický. Opäť len jeden príklad. A na internete sme čítali, že ako Američania na svojej ambasáde pripravovali aj tí členov toho pravého sektora a ďalších na tie ozbrojené boji na Ukrajine. Ja rešpektujem pána Hamšíka, lebo on je diplomat, musí hovoriť tak, ako hovorí. Ale tá prax je trošku iná. Američania zdementovali, teraz je tam 150 odborníkov, že, ktorí sú americkí, ktorí sú nasadení podľa ruskej tajnej služby na potlačenie tých ruských demonstrantov. Tie ste spomínali. To sú vážne veci, prosím vás. To je už legálna vojna. Američania samozrejme to dementovali. Takže to už končí. To len na budúce, hej. Že proste ďakujem a ďakujem, že toto som všetko počul a môžu byť ďalšie diskusie aj s ukrajinskými a ruskými odborníkmi. Ďakujem a hovorme trošku aj otvorene. Ja by som ešte také dve veci len dodal v tom kontexte z hľadiska aj tých politických osobností. Janukovič zlyhal predovšetkým preto, že z tej Ukrajiny strhol. Proste to bolo problematické, to je symbol alebo symptóm jeden tej ukrajinskej politiky. Pokiaľ tečie do vačkov, tak zatiaľ niečo robím, keď odídem, nechal v štychu všetkých. To je jeden moment a druhý, ten proces v Európe, pre koho bude prínosné chaos v Európe, no jedine pre USA. Ale keď sa opýtam takto, prečo by Škótsko nemalo mať právo na samostatnosť tak, ako ho má Slovensko? Prečo by nemalo mať? Prečo musí skončiť ten proces niekedy v tom roku a nemôže byť žiadna zmena? Takže to sú také dve poznámky do budúcnosti, alebo teda nakoniec v kontexte toho, čo bolo povedané. Tá zodpovednosť politických vodcov je vždycky v tom, raz keď ma zvolili, to jedno, či ma zvolili ľavičiari, pravičiari, kresťania, neznabohovia, komunisti, ja mám zodpovednosť za to, aby som ten štát udržal v poriadku. A to Janukovič neurobil. To je veľmi vážny problém, otázka potom aj ďalších vecí. A druhá vec v tom, či sa nám to páči alebo nepáči, to, čo sa pustil tento svet, s relativizmom hodnôt a ďalších vecí, tak sa musí počítať s tým, že stále sa bude čosi mlieť a musí sa nájsť nejaká sila, ktorá je schopná tomu zabrániť. A mrzí ma to, že mne to vychádza stále tak, že pokiaľ sa držíme vzoru USA a tej politiky neoliberalizmu, nič nevyriešime, len si situáciu zhoršíme. To by bolo z našej strany asi všetko. Skončím a budeme pokračovať. Vážené dámy, vážení páni, dĺžka dnešnej diskusie svedčí o aktuálnosti a potrebe rozvíjať takéto diskusie. Veľmi nás teší bohatá účasť a týmto sa vám chcem poďakovať za pozornosť a tešíme sa na stretnutie na budúce. Ďakujem. A príspevok bude uverejnený aj na stránke Nového Slovenska.